Noc múzeí sa organizuje každý rok aj v našom múzeu, aj v iných múzeách. A toho roku sme mali jednak otvorenie rotundy, ktorá bola sprístupnená po takmer 70. rokoch a bolo tam otvorené múzeum Contemporary s inštaláciou súčasného umelca Jara Vargu. Dnes už je tá sprístupnená a bude tam táto inštalácia až do konca septembra, táto knižnica. A potom samozrejme medzi tým bola tvorivá dielňa. No a potom sme pokračovali večernými prehliadkami. Boli to dva druhy prehliadok. Jedna bola kostýmová, v takýchto kostýmoch sme sprevádzali a bolo hudobné prekvapenie v jednom zo salónov kaštieľa. Ale úplne najväčší záujem bol o objaviteľskú prehliadku, ktorá išla s baterkami a išlo sa po takých zaujímavých tajomných zákutiach, ktoré bežne nie sú sprístupnené. Obrovskú návštevnosť a neskutočný záujem bol hlavne o tie objaviteľské prehliadky, takže zrejme ich budeme opakovať ešte počas tohto leta.